Väčšinou sme na výlov zvyknutí na jeseň. Avšak tento rok nás rybári prekvapili, keď sa 21. a 22. apríla zhromaždili pri valoch zámku. Prečo práve teraz na jar? Tak z dôvodu oteplenia vody, alebo keď čakáme teplé počasie a v zámockých valoch už nie je toľko vody, taká výška. A báli sme sa, že tie exemplárne kusy kapra by mohli aj umrieť alebo skapať z nedostatku kyslíka, preto sme sa rozhodli teraz na jaro odloviť len tie najväčšie kusy kapra, ktoré potom vlastne my recipročne dávame na naše rybárske revíry. Tak momentálne tá ryba išla, alebo ten veľký, väčší kapor, exemplárny, a ten sumec išiel na Adamov číslo 2 a boričky číslo 2, tak na polovicu. Na našich rybárov sa prišli pozrieť i deti z materskej školy, i verejnosť. Chce si ho niekto pohľadiť? No pohľadte si ho, musí ho pohľadiť. Potom pani učiteľka umyť ruky. Okrem našich rybárov sa tohto výlovu zúčastnili i študenti. A tohto výlovu ste sa zúčastnili iba vy, holičania, alebo teda bolo vás viacej? Na túto akciu sme si pozvali našich kamarádov zo strednej odbornej školy Ivanka pri Dunaji, odbor rybárstvo, a pod vedením profesorov Šubiaka a Manžunkova ich študenti nám pomáhajú pri výlove. Myslím, že to sú šikovní chlapci, majú to vlastne v rámci nejakej praxe. Keďže väčšina z nás pozná okolie zámku ako možnosť na člnkovanie, zaujímalo nás, či aj turisti, ktorí sa člnkujú, môžu natrafiť na nejakú rybu a aká je hĺbka vody. By sú dosť opatrné na to, aby zaútočili na človeka, radšej uhnú, ale radi sa pokrmia, či už chlebíkom alebo niečím iným. Momentálne sa nenapúšťajú zámocké valy len z dôvodu toho, že sme vykonali tento odlov tých exemplárnych kaprov, ale čo máme zmerané, tak maximálna výška vody vo valoch je 1,40 m. A viete aj približne, koľko kusov ste teda aspoň dnes vylovili? No zatiaľ z tejto ľavej, keď to tak zoberiem, sme spravili dva záťahy a tu sme vylovili okolo 50 kusov kapra rybničného o dĺžke minimálne 1 meter. A bolo tam ale 7 sumcov, pričom ten najväčší mal cez 2 metre.